Toto miesto je úplne brutálne. Galaxie barev na chodove v Prahe. Vyjdeš eskalátormi, vstúpiš do miestnosti, vezmeš si dážnik, ktorý budeš naozaj potrebovať. Prechádzaš uličkami s galaxy motivom a pozeráš sa pritom na tieto nádherné obrazy. Nesmú chýbať ani originálne zrkadlové expozície. Keďže milujem svetelká farby, toto miesto je pre mňa úplne megastickým zážitkom. Ďalšia pestrofarebná expozícia, ktorá ma úplne šokovala, je táto 3D obrovská kocka. Vysvietené farby, zrkadlá a svetelná show do hudby, to bolo úplne brutálne. Ďalej sme videli rôzne zrkadlá a táto miestnosť bola jedna z najviac cool. Ku koncu som sa ešte šmykla na tejto interaktívnej šmykačke a kreslila po stene. Skúsila som si aj digitálne maľovanie a posledná bola robotická show. Určite odporúčam toto miesto, bolo to fakt 10 z 10 a najlepší zážitok za poslednú dobu. A nezabudni si video uložiť.